kokos. No skoro mi dá vedieť, že odbača, že? Zaproti mi pred sichtom. Ja sa to určite tam dám jak grgaj, jak idiot. Kam išiel? Bude to tam vidieť, myslíš? Niečo, čo ideš robiť? Ako kaleko ide, čo vám drbe ako? Smerovku, alebo som slepý ja? Ha! Tak toto je halus. Pozor na týchto plánov. Oni sa odtrhli. Sa odtrhli brzdy, kámo.